vidíte pri tomto vlogu. Rozhodla som sa, že nasledujúce dni trošku zdokumentujem, pretože dnes je piatok ráno. Ja sedím na tomto našom balkóne, úplne tu na mňa svieti slniečko, je tu úžasne. Má byť dneska pekne a hneď po práci utekám na autobus do Banskej Bystrice, kde večer o 6:00 máme mať workshop upcyklácie. A veľmi sa na vás teším, pripravila som si toho naozaj mnoho a verím, že sa čosi naučíte. A ak by ste sa náhodou tohto kurzu nezúčastnili, tak určite budete môcť v budúcnosti, lebo určite ešte niečo vymyslíme. Takže ja vám prajem ešte pekné ráno. Ja si idem vypiť svoju kávičku a pôjdem do práce. Deň, pretože už bude víkend. No super, ukážte mi, čo ste postavili. Čo to je, Margaretka? To je zlodejský vrtuľník, akože tam ide zlodej a budú zahliadne zlaté mreže a on chce ukradnúť. Oli, a ty si čo postavil, ukáž? Tak. A potom taký kostol a ten kostol vie aj lietať, lebo to je taký letiaci kostol a tam je aj rúžové. Ja mám zmrazovať alebo stopovať. Ale ten kostol mám takú far, jeden farbu. Wow, jak si pekne spravil plot. No Šimia, ty si čo postavil? Tablet. Fíha, aj s antenou? Áno. A vysvetli mi tie tlačítka tam. To je iba na volanie. No teda. Samé Lego všade. Ahojte, takže je už nedeľa ráno. Ja
Ja som včera úplne spadla do postele, bola som veľmi unavená, boli tieto posledné 2 dny také dosť vycestované. No a teda prvý deň, teda v piatok som bola v Banskej Bystrici, kde som mala workshop v bezobalom obchodíku Nebalené s názvom Základy apliklácie s Lofloritou, myslím. A pozvali ma Paťka s jej maminou, aby som takýto workshop u nich spravila. A teda mohli ste sa vďaka nemu naučiť vytvoriť si nejaký taký základný strih, upcyklovaný a ušiť si niečo. Takýto workshop je naozaj vhodný pre každého, aj pre takých ľudí, ktorí ešte nedržali ihlu v ruke. Takže ak by ste náhodou sa chceli naučiť upcyklovať a budete vidieť, že nejaký ďalší organizujem, či už v Bratislave alebo niekde inde na Slovensku, tak sa môžete prihlásiť a sa tam uvidíme a budeme spolu upcyklovať. No a druhý deň v sobotu som bola v Nitre v second hande Sekač je láska, kam ma vlastne pozvali porozprávať niečo o upcyklácii, čo je to, aké sú jej tajomstvá, a veľmi sa mi naozaj páčilo, dievčatá boli úžasné, určite sa tam choďte pozrieť, takisto aj do Bystrice, do Nebalené, pretože Paťka s jej maminou úplne úžasne vedú obchodík, sú to skvelé ženy, tak som sa tam naozaj veľmi dobre cítila. No a teraz čaká ma taký oddychový deň, mám nejakú prácu na počítači, a možno budem chvíľočku upratovať, chvíľočku tvoriť a budem si čítať novú burdu, ktorú som si našla v schránke dnes ráno, no ona tam bola od piatku a musím povedať, že úplne úžasná, sú tam krásne strihy, určite si ju pozrite, kúpte. Veľmi sa teším, keď sa mi teda podaria nájsť nejaké odpadové látky, z ktorých by som mohla čosi ušiť. Sú tam krásne zavinovačky. Joj. Dobre, tak ja idem nedeľovať a vy majte ešte pekný deň. Tak ja som pred maličkou chvíľou už prišla domov z Banskej Bystrice, kde som teda v prvom tohto týždňa bola opäť. Tentokrát som bola na nahrávaní relácie v televízii Moje Slovensko, kam ma pozvali. A musím povedať, že mám za sebou úžasný deň a na začiatku dňa som chvíľočku bola aj taká, že teda či mám ísť, či nemám ísť, trošku sme sa s Zemkou nevedeli skontaktovať. Teda s tou holkou, ktorá ma tam pozvala, ktorá moderovala túto reláciu. A nakoniec z toho vyplynul úplne úžasný deň. Ja som si užila krásnu slnečnú Banskú Bystricu. To nahrávanie tej relácie, aj to, čo sa dialo potom, bolo úplne úžasné. A nakoniec som cestovala domov BlaBlaCarom.
keďže keby som išla vlakom, tak ešte nemôžem s nimi zostať a posedieť niekde vonku na terase, tak som sa zviezla cez BlaBlaCar s úžasnými ľuďmi a naozaj tá cesta nám tak rýchlo ušla a veľmi sme si ju užili a vlastne som prišla domov úplne rovnako ako by som išla tým vlakom. Tak som taká plná nadšenia z toho, že naozaj mám šťastie na dobrých ľudí a konečne som si trošku opäť pocestovala, aj keď to bolo iba do Banskej Bystrice, ale v tomto koronačase mi to už trošku chýbalo. Takže ja by som aj rada povedala, že idem sa umyť a spať, ale nebude nám do piatku tu tiec teplá voda. Takže ja sa sprchujem v práci. Je to úplne komické, úplne smiešné. Vlastne som si neumývala už asi 3 dní, 4. A tak zajtra budem behať s turbanom pomedzi deti. Ale tak budeme to musieť nejako vydržať. Takže zajtra idem opäť do práce medzi deti a potom vám natočím ešte zábery z toho, ako odchádzame z tohto nášho krásneho bytiku, z tohto môjho ateliériku, kde mám teda šiací stroj a všetky svoje veci a ideme sa sťahovať do nového. Tak vás zoberiem so sebou. Takže ja sa teraz chystám nakúpiť, mám tu nejaké misky, obaly na bezobalový nákup. A teda idem do Fresh Marketu, do Vážky. Tak poďte so mnou. Tak tu mám môj nákup od Vážky. Zobrala som rýžu, nejaké cornflakey. Tuto mám také 2 dobrodky. Neviem presne, ako sa to volá, ale je to veľmi dobré. Taktiež cviklové čipsy sú vynikajúce. A šošovicové cestoviny, tie sú tiež výborné. A tu mám ešte pohánkovú múku. Joj, trošku sa mi to vysypalo. A toto je absolútna pecka. Sú to mandle so solou a s korením. Tie sú úplne vynikajúce. Tak ani neviem, ako sa to stalo, ale teda už je večer a ja som plánovala, že hneď ako prídem teda z práce a z obchodu, tak začnem baliť, pretože sa ideme sťahovať. Ale teda musela som ešte vybaviť nejaké maily a nejaké veci a zrazu je 8 hodín. Tak už ani slniečko mi nesvieti do izby a chcela som vám ešte natočiť, respektíve aj pre seba, ako vyzeral tento môj krásny ateliér, kde som bola skoro 2 roky. Mala som to tu veľmi rada a teda v novom byte už takéto miestečko pre seba, že samostatnú miestnosť mať nebudem, tak mi to možno bude trošku chýbať, ale zase vytvorím si tam určite nejaký kútik. Takže chcela by som si to tu ešte tak trošku natočiť, aby som nezabudla na to, aké to tu bolo. No, takže do tejto mojej prťavej miestnosti som vlastne vchádzala cez skriňu. Toto celé je vytvorené ako skriňa. Tu som mala vždy také nejaké serepetičky, knižky, časopisy, mám tam vlnu a čo som vždy potrebovala mať po ruke. Tu tiež takto za dverami vždy bol náš kompostér, takto aby na neho nesvietilo, aby nezavadzal na chodbe. Tuto som mala druhé zrkadlo, lenže je v modrom odtieni, takže o toto zrkadlo som sa nikdy nefotila. Alebo nikdy som tu nerobila nejaké záznamy, lebo na tom videu to nevidieť, ale v skutočnosti modré. Tak neviem, ako je možné, že zrkadlo môže byť modré, ale ak viete, tak mi to môžete napísať. Ale teda
tu v tejto časti som teda vždy mala poukladané pekne látky, všetky veci, ktoré som sa chystala nejako prešiť, nejako zapcyklovať. Tu mám v každej krabičke iné čosi, že to mám roztriedené na nejaké čipky, zipsy, stužky, nitky a podobne. A tu mám naskladané rôzne zvyšky látok a rôzne odrezky, rôzne veci na tvorenie. Tuto už ma čaká ďalšie vreco, ktoré potrebujem nejakým spôsobom spracovať a zachrániť odpadový textil. No a tuto bol ten môj kútik, ktorý ste možno videli na fotkách najčastejšie. Mám tu teda takú reprezentatívnu poličku s nejakými kvietkami a tento môj pracovný stolík, kde mám stále nejaké veci a nikdy ho neviem udržať v takom poriadku. Ale tak aj teraz sa mi tu nakopili akési veci, ktoré som potrebovala spraviť. Tu je aj tá nová burda, úplne skvelá. A no toto je absolútne hrozné, tento môj bordel, ktorý akože ja presne viem, čo kde mám. Tu mám aj ceruzky, metre, nožnice a tak ďalej. Ale vyzerá to úplne hrozne, tak dúfam, že budem mať čas si to nejako upratať. No a tu môj milovaný šiací stroj, Texi, takisto aj s mojím logom La Florita. A tuto som vždy mala také drobnôstky, ktoré ma tešili popri tom, ako som šila. No a super na tomto stole je, že tuto som mala perfektný priestor na to, aby som si tam mohla poschovávať nejaké veci, takže tuto mám obnitkovačku, tu mám starý stroj, ktorý využívam na vyšívanie dierok, mikrofón a takisto takýto košík veľmi praktický, kde si dávam všetky káble a mám ich na jednom mieste, takže úplne super. Takisto tu mám takú taštičku pod šiacím strojom, kde hneď odkladám odpadové látky, odpadové také ústrižky zo šitia a takisto destilovanú vodu do žehličky. No a toto teda vidíte, tuto som tu pri tom zrkadle. Tu mám ešte takto záclonky, ktoré som kúpila za 2 € v second hande, takže úplne parádne. Tu mám nejakú tú svoju kozmetiku. No a veľmi dôležité pri šití je samozrejme žehliaca doska, žehličku, ktorú tuto som mala vždy takto pekne pripravenú, aby som všetko, čo som ušila, mohla hneď prežehliť. No a takýto vešiačik, kde, mám tu jaký neporiadok, ale tak, to máte aj vy, pravda? Každý máme nejaký neporiadok. Takže tu mám také tie najkrajšie kúsky, alebo aj kúsky, ktoré najčastejšie nosím, kúsky, ktoré som si ušila a mám pocit, že toto leto som žila iba z týchto vecí. Aj toto už teda, toto mám také opraté veci, ktoré ešte som nestihla zavesiť. Takže úplne spokojne by som dokázala iba s týmto šatníkom prežiť leto. Veľmi pekne sa vzájomne tie kúsky vedeli kombinovať. No a tu už mám nachystané kufre, ktoré teda čakajú, kým ich dneska otvorím. Tu mám nejaké krabice s vlnou a podobne, keďže to tak ukladám do škatul od topánok. A ešte tu hore, teda z boku tej skrine, ako sa vchádza, som mala takéto dve poličky, tam je akorát aj svetlo svieti, kde som mala poukladané, no veľmi pekne, vidím tú sivú kabelku, ale teda snažila som sa mať vždy poukladané kabelky, klobučiky a mám tam aj pilejku z plantízie. Takže ja otváram kufre a idem baliť. No, musím sa vám priznať, že dnes je posledný deň, kedy idem do práce ako učiteľka. Rozhodla som sa teda svoju prácu zmeniť a aj mi je tak trošku smutno, že to všetko
skončí, ale na druhej strane sa veľmi teším na nový začiatok novej práci. Tak bijú sa po mne teraz také dva svety a do toho vlastne dnes bude posledná noc v našom starom byte, teda v starom podnájme, ešte nemáme. Tak ako si je toho veľa. Teraz staré končí a nové začína. Tak Hanu to zvládnem. Priatelia, tak toto je dnes všetko, my balíme a stiahujeme a verím, že sa už vidíme v novom, teda v ďalšom videu, ale v novom byte. Dúfam, že sa vám tento vlog páčil a ja ďakujem, že ste to prežili spolu so mnou. Majte sa krásne.